Vieš, prečo skončí väčšina ľudí z UGC do pár mesiacov? A nie je to konkurencia. Väčšinou je to tým, že idú úplne naslepo. Nemajú v tom systém, nemajú jasno v cenách a vlastne ani nevedia, kam sa tým chcú dostať. Čakajú na spolupráce v DM-kách a dúfajú, že to nejak pôjde samo. Na začiatku berú každú spoluprácu, čo príde, lenže ono to časom prestane fungovať. Nie preto, že by neboli dosť dobrí, ale bez stratégie sa to robí naozaj strašne ťažko. UGC nie je len o tom, že natočíš pekné video. Je to práca, komunikovanie, rozhodovanie a hlavne dlhodobý proces. Bez stratégie je UGC skôr hobby, než niečo, čo ťa reálne dokáže uživiť. Vieš, prečo skončí väčšina ľudí z UGC do pár mesiacov? A nie je to konkurencia. Väčšinou je to tým, že idú úplne naslepo. Nemajú v tom systém, nemajú jasno v cenách a vlastne ani nevedia, kam sa tým chcú dostať. Čakajú na spolupráce v DM-kách a dúfajú, že to nejak pôjde samo. Na začiatku berú každú spoluprácu, čo príde, lenže ono to časom prestane fungovať. Nie preto, že by neboli dosť dobrí, ale bez stratégie sa to robí naozaj strašne ťažko. UGC nie je len o tom, že natočíš pekné video. Je to práca, komunikovanie, rozhodovanie a hlavne dlhodobý proces. Bez stratégie je UGC skôr hobby, než niečo, čo ťa reálne dokáže uživiť.